Vítaj v Mabáku. V lichobežníku ABCD má jeden vnútorný uhol pri základni AB veľkosť 62 stupňov a jeden vnútorný uhol pri základni CD veľkosť 146 stupňov. Určte v stupňoch veľkosť druhého vnútorného uhla pri základni AB lichobežníka ABCD. Priamy uhol pri vrchole D tvorí 180 stupňov. Tento uhol, ktorý tam ostáva, aby ten priamy mohol vzniknúť, je o veľkosti 34 stupňov. Avšak vieme, že keď ľubovoľnú priamku pretnú dve rovnobežné priamky, v tomto prípade strany AB a DC, tak by mali byť uhly, ktoré zvierajú s tou spoločnou priamkou, rovnaké. To znamená, ak je 62 stupňový uhol pri vrchole A, tak pri vrchole D ten ekvivalentný rovnaký uhol by mal mať tiež 62 stupňov, ale má 34. To znamená, uhol 146 stupňov sme určili nesprávne. Uhol 146 stupňov bude pri vrchole C a keďže vieme, že dve rovnobežné strany zvierajú s priamkou CB rovnaký uhol, tak tento uhol môžeme napísať aj k vrcholu B dole. A tým pádom uhol beta bude zvyšok do 180 stupňov, čo je 34 stupňov. A to je výsledok. Ak sa ti video páčilo, daj mu like, pomôž Mabáku rásť tým, že mu dáš odber. A ak poznáš dakoho, kto potrebuje pomôcť s touto úlohou, pošli mu toto video. Čau.